Bratania, súdružky, súdruhovia, milí priatelia. Z poverenia okresného výboru komunistickej strany Slovenska vo Zvolenie otváram dnešnú 1. májovú manifestáciu, na ktorej vás všetkých srdečne vítam. A s úvodným vystúpením sa nám prihovorí člen ústredného výboru komunistickej strany Slovenska a predseda okresného výboru komunistickej strany Slovenska, súdruh Rastislav Bobor. Týmto mu dávam slovo. Vážení občania, 25 rokov nás delí od doby, kedy okraji západu začali zatracovať všetko, čo sa dosiahlo pod čas výstavby socializmu v rokoch 1948 až 1989. Napriek tomu, že veľkolepé dielo vytvorí ľud tejto krajiny, znevážili tvorivosť robotníkov, rolníkov, družstevných rolníkov, technikov, učiteľov, vedcov a nadšenie mládeže na stavbách socializmu. Po roku 1990 nová protiľudová moc sa zamerala na okradnutie pracujúcich o majetok. Na slovenskom národe bola spáchaná privatizáciou najväčšia lúpež v jeho histórii. Toto ožobráčenie sa inak ako vlastizradou nazvať nedá. 95% privatizovaného majetku bolo vytvorené za obdobie budovania socializmu. Ďalšie zločiny sa udiali v poľnohospodárskej výrobe, ktorá dosiahla svetové parametre. V Bruselu bola splnená ďalšia požiadavka, a to zníženie tejto výroby a odstránenie konkurencieschopnosti. Sebestatnosť v poľnohospodárskych komoditách sa vytratila a závislosť na dovoze sa prehlbila na 50%. Zníženie výroby a rozklad jednotných rolníckych družstiev štátnych majetkov zapríčinilo prepustenie 250 tisíc družstevných rolníkov a pracovníkov. Po roku 1948 dve pofebruárové generácie dokázali zmeniť Slovensko na modernú krajinu. Veľkolepé stavby socializmu dokázali pracujúci postaviť bez zahraničných investorov a bez zadlženia. V rokoch socializmu bol vyriešený bytový problém. V súčasnosti mladé rodiny na kúpu bytu nemajú, môžu o nich len snívať alebo sa zadlžiť na celý život s rizikom exekúcie. Tento stav je závažnou príčinou nízkej populácie. Recept na zrušenie poznáme. Treba ho prevziať zo socializmu a bude viacej šťastia v rodinách, viac detí, ktoré keď vyrastú, dokážu byť tvoreným ziskom, zabezpečiť starým rodičom, aby s dôchodkou dôstojne mohli žiť. Školstvo a zdravotníctvo dosiahlo u nás svetovú úroveň. V súčasnosti chýbajú učebnice, mnohé stredné školy sa rušia, učňovské školstvo je takmer zlikvidované. Minulý rok v materských školách nebol umiestnený 11 tisíc detí. Je zadlžené zdravotníctvo, rušia sa celé nemocnice, oddelenia, neustále sa znižuje stav zdravotných sestier. Dostupnosť našich zdravotníckych zariadení je často 50 až 70 kilometrov, na operácie sú poradovníky a všade prítomná korupcia. Ústavou zaručená bezplatná starostlivosť sa stala strachom papiera. Ceny liekov sú 10-krát vyššie ako ich výrobné náklady. Dokedy budú vlády riešiť alarmujúcu hospodárskú situáciu cudzími investormi za nepochopiteľný výhod. Na jedno pracovné miesto sa vynakladá pre zahraničného investora až 40 tisíc eur. To určite nie je cesta k prosperite. Najväčšou krivdou a zločinom proti ľudskosti je masová 300 tisícová nezamestnanosť, 50 tisíc žobrákov bezdomovcov, milión ľudí žijúcich na hranici chudoby a 300 tisíc pod hranicou chudoby. Nezamestnanosť je sprievodným javom kapitalizmu. Vedecké hodnotenie kapitalistickej spoločnosti Karlom Marxom sa stalo skutočnosťou.
Súčasné pomery treba charakterizovať ako chamtivosť moci kapitálu a zvrátenej morálky mocných. Rozhodujúci priemysel je v cudzých rukách. Štátne podniky takmer neexistujú. Fakty potvrdili, že kapitalizmus vo svojej podstate je protiľudový, vykorisťovateľský a skorumpovaný systém. Spravodlivosti bolo odzvonené vtedy, keď politické kreatúry obrali ľudí o bohatstvo, ktoré svojou prácou vytvorili v socializme. Pravicoví tárani hanobia socializmus, i keď dnes z neho zbohatli. Buržuom ide o maximálnu mieru zisku na úkor zamestnancov. Kapitalizmus nie je konečnou spoločensko-ekonomickou formáciou. Nachádza sa vo veľkej kríze. Ľudí ovláda strach a obavy existenčného charakteru. Novodobí kápovia plnia s horlivosťou každú požiadavku zahraničného investora. Zamestnancov vidia len lacnú pracovnú silu, ktorú treba maximálne vyťažiť. Bežnou skutočnosťou je, že zamestnávateľia odmietajú brať do práce absolventov stredných odborných škôl. Hazarduje sa s mladými ľuďmi, s nádejou našej spoločnosti. Pritom nezamestnanosť absolventov stredných škôl je vyše 25%. Kapitalistické Slovensko sa správa k svojim deťom ako krutá macocha, vyháňa ich z domu. Slovensko sa vyľudňuje. 100 000 mladých odišlo do zahraničia, časť sa už nikdy nevráti. Vážení občania, súčasná vláda mala jedinečnú možnosť plniť svoj predvolebný program, pretože v Národnej rade má väčšinu. Nestalo sa tam. Zdravotníctvo a školstvo sa zmieta v neustálých reformách. Jedna zdravotná poisťovňa sa stala chimérou. Úpadok pokračuje ďalej. Predvolebné sľuby boli, že nemocnice a oddelenia sa nebudú rušiť, že sa dokončí výstavba fakultnej nemocnice na Hrázova v Bratislave, že zdravotnícke zariadenia sa nedostanú do súkromných rúk. Výsledok – nesplnené sľuby. Ďalšie sľuby boli, že táto vláda zabezpečí, nebude privatizovať za žiadnych okolností. Pamätáme si ešte tie slova. Realitou sa stáva privatizácia, 49% Telekomu bude privatizovaných. V Lani bola vykonaná čiastočná privatizácia železničnej spoločnosti Cargo. Ďalej sa prikročilo skrytej privatizácii. Odpredaj štátneho podľa moci pánov nadbytočného majetku. Náš štát nemá žiadny nadbytočný majetok. Nadbytoční sú len tí, čo to hovoria. Z nulového zadlženia za socializmu sa do štátu vyšplhal na hrozivých 43 miliárd. Popri tom za posledných 10 rokov sa zvýšil o 20 miliárd. Len ročné úroky z tohto dlhu sú vyše 1 miliardy. Ešte horšia je situácia v zadlženosti domácnosti. Rastie trikrát rýchlejšie ako štátny dlh. Exekútori sú žiaľ častí návštevníci slovenských domácností. Chudobní chudobnejú, bohatí bohatnú. Stav ochrany prírody je alarmujúci. Najmä v Tatranskom národnom parku a Národnom parku Nízke Tatry sa oplatňujú koristnícke vzťahy. Pokračuje výstavba hotelov, zjazdoviek a vlekov na územiach najvyššieho stupňa ochrany. Varovanie ochrancov prírody sa nerešpektuje. Vláda v národných parkoch ustupuje biznismenom. Sme svedkami neuveriteľného plundrovania našich lesov. Ťažba oproti roku 1989 sa zvýšila o 100%. Prijatý zákon o poľnohospodárskej pôde nezabraňuje kupovaniu pôdy cudzincami. Obdobné zákony v Maďarsku, Rakúsku, Nemecku alebo Dánsku sú podstatne lepšie. Rozpredajom pôdy cudzincami stratíme pôdu živiteľku, stratíme domovinu, ide o podstatu národného bytia, ide o budúcnosť našich ďalších pokolení. Kolonizácia Slovenska
sa završuje novelizovaný zákon o úžernických praktikách nebankových subjektov, je vyrávny a na nich. Pozitívne možno hodnotiť rozhodnutie vlády o cestovaní zadarmo vlakom detí, mládeže a seniorov. Taktiež je pozitívne vrátenie vodného diela Gabčíkovo pod štátnu správu. Súčasná vláda má možnosť zamedziť zločiny alebo zmierniť zločiny minulosti a vrátiť 66% slovenských elektrární, ktoré patria Enel Slovensku. V tomto prípade nie sú dôležité slova, ale činy. Kapitalizmus nedokáže zlikvidovať nezamestnanosť. V Európskej únie sa pohybuje v jednotlivých štátoch od 6 do 27%. Hospodárska kríza pokračuje a následky nie sú pracujúci. Je naivné si myslieť, že Slovensko je demokratický a právny štát. Ústav pamäti národa na čele s krajňákom sa stal hlásnou trúbou amorálnosti a zvrhlosti proti všetkým, ktorí vyznávajú hodnoty socializmu. Tento štátom veľmi štedro dotovaný ústav je najväčším vydavateľom profašistickej literatúry. Na komunistickú stranu Slovenska je uvalená úplná informačná blokáda. Základná ľudská spravodlivosť bude naplnená vtedy, keď Národná rada Slovenskej republiky zruší absurdné antikomunistické zákony, ktoré sú rozpore s ústavou Slovenskej republiky i deklaráciou ľudských práv OSN. Vážení občania, faktom je, že štát nemá vlastnú výrobu ani export, teda preto vláda nemá ekonomickú moc, teda ani reálne možnosti riešiť existujúce problémy. Riešením môže byť len budovanie štátnych podnikov, silnej štátnej banky a poisťovne. Prednosťou štátnych podnikov je, že zisky zostávajú doma. Výrazne posilnia štátny rozpočet. Zlikvidovaním vlastnej materiálno-technickej základne je štát závislý na eurofondoch. Vinou absolútne neschopných úradníkov do konca roku príde Slovensko o 1,5 až 2, 2 miliardy eur. Kto za to bude zodpovedný? Budeme vidieť. Nie sú pravdivé tvrdenia, že k nám viac peniazy príde ako odíde. Zisky vytvorené na Slovensku idú do zahraničia. Vážení občania, rozpínavosť a agresivita Severoatlantického paktu NATO sa stupňuje, i keď jeho členské štáty neboli napadnuté. V plnom rozsahu sa to objavilo na ukrajinskej kríze. Predstaviteľom Európskej únii nevadilo, že v záujme geopolitických cieľov USA na barikádach Kievského Majdanu bojovali ultranacionalisti a fašisti, ktorí predviedli rozvrat za americké peniaze. Zápätí pokračovali vo väznení a mučení komunistov. Komunistickí poslanci boli v parlamente infiltrovaní a vyhodení. Za posledné 2 mesiace bolo na Ukrajine zavraždených 6 členov bývalej vlády. Európska únia počíva. Fašistická orientácia ukrajinskej vlády je neodškriepiteľná. Jej silové riešenie prerastlo v občiansku vojnu. Ide o rozšírenie euroatlantického priestoru. Rusko je obklúčené desiatkami základní tohto útočného a zločinného zoskupenia. Najradikálnejšie výpady proti Rusku vychádzajú z Poľska. Poľská vláda podporuje vládu Jaceňuka, ktorá vytvorila priestor na oslovu vojnového zločinca Stepana Banderu, napriek tomu, že počas druhej svetovej vojny spôsobil hromadné vraždenie Poliakov. Ako sme sa dopočuli, bývalí skorumpovaní politici Dzurinda a Mikloš išli radiť prezidentovi Ukrajiny a ministrovi financií. Akorát ako robili tu, tak dopadne aj Ukrajina. Oberú ich aj posledné, čo majú.
nesúhlasíme s ministrom zahraničných Lajčiakom, ktorý neprotestoval proti fašistickým pochodom v Kieve a ďalších mestách Ukrajiny konaných na počest Stepana Banderu a taktiež proti pochodu bývalých príslušníkov 14. divízie SS Galícia, zložených z ukrajinských fašistov. Áno, tej 14. haličskej divízie, ktorí vstúpili po potlačení Slovenského národného povstania do Zvolena a Banskej Bystrice a vraždili a plienili. 18. decembra 2014 valné zhromaždenie OSN odsúdilo glorifikáciu nacizmu, neonacizmu a iných praktík xenofóbie. Žiaľ, musíme konštatovať, že Slovensko ani Európska únia rezolúciu nepodporili. Zdržali sa hlasovania. To naozaj nepotrebuje žiadny komentár. Proti tejto rezolúcii sa postavili Kanada, USA a Ukrajina. Odmietaním požiadaviek Donetskej a Luhanskej ľudovej republiky nie je možné vyriešiť spoločné súžitie na Ukrajine. Pre etnických Rusov je nemysliteľné podriadiť sa diktátu Kieva. Ani Rusko sa nezvládne vyrážok západu a nepadne na kolená. Rusko už nemá kam ustupovať. Nám ide o zastavenie štvania proamerických lokajov proti najväčšiemu slovanskému národu. Nesúhlasíme preto s vyhláseniami prezidenta Slovenskej republiky, ktorý chce stupňovať sankcie proti Rusku a podobným vojnovým štváčom, ako je poslanec Čebej a jemu podobný. Zásadne odsudzujeme sankcie Európskej únie proti Rusku, ku ktorým sa predstavitelia Slovenska pridali. Komunistická strana Slovenska presadzuje zahraničnú politiku mierového spolunažívania so všetkými národmi a krajinami OSN. Vážení občania, cieľom komunistickej strany Slovenska je odstrániť sociálne krivdy. Nechceme, aby občan Slovenska bol otrokom cudzieho a domáceho kapitálu, ale slobodným občanom suverénej Slovenskej republiky. Dnešný deň je výzvou na jednotný postup so všetkými vlasteneckými silami, ktoré vystupujú proti vykorisťovaniu. Sme za mier vo svete, proti militarizmu, fašizmu a vojne. Východiskom z existujúcej neprávosti je socializmus, svet budúcnosti. Za radostnú a dôstojnú perspektívu je hodno pracovať, bojovať a žiť. Nech žije 1. maj, sviatok práce a solidarity pracujúcich celého sveta. Práci, čest!